Z agrokomplexu v Nitre sa od 27. marca ozve sviatok karavaningu a cestovania. Veľtrh Caravan Bike Travel 2025 prináša rekordných 129 vystavovateľov, prednášky dobrodruhov, novinky pre cestovateľov, aj súťaž o karavan na týždeň zdarma. Ak cestuješ vlakom v noci zo stredy na štvrtok 27. marca, maj lístok vopred. Železničná spoločnosť Slovensko od 22. do 4. ráno odstaví všetky predajné systémy. Lístky si však počas výpadku kúpiš aj u vlak vedúceho bez prirážky. Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre spustila krízové opatrenia proti šíreniu slintačky a krývačky. Zrušili praxe, uzavreli vivárium a zakázali vstup so zvieratami. Opatrenia platia okamžite.